O súťaži som sa dozvedel na našej katedre a prakticky tak dlho ma otravovali, až kým som sa neprihlásil. Očakávam hlavne nové informácie a som zvedavý na to, akými prácami sa zaoberajú študenti v mojom odbore. Samozrejme, že by som súťaž odporúčil, nech sa aj ostatní vyskúšajú, aké to je, aspoň užiť tu trošku slávy na vlastnej katedre. Pravdepodobne sa prácou ďalej zaoberať nebudem, ale v prípade, že by sa našli ľudia, ktorí by boli ochotní mi pomôcť, je možné túto prácu ďalej rozvíjať.